Ahojte, som Filip z Rejshopu, so mnou je tu Oliver. Čaute. A už dlhšie sme sa pohrávali s myšlienkou, že si pre vás pripravíme nejaký zaujímavý projekt. Oslovila nás téma Gumbalkan, keďže je to pretek po blízkej Európe, kde jazdia nejaké auta na budget. Tak to nás veľmi oslovilo skrz to, že vieme si pre vás v rámci Rejshopu pripraviť nejaký balíček úprav, ktorý budeme dávať do toho auta, ktoré vám o chvíľočku ukážeme. A bude to niečo jednoduché, niečo, čo si vie každý doma urobiť. A verím tomu, že skrz to nájdeme nejakú spoločnú tému a bude vás to baviť. Uvažovali sme o rôznych autách, naozaj mali sme, poviem to, rokovanie o tom, čo by sme mohli kúpiť a čo by vás mohlo zaujať. Rozmýšľali sme nad nejakou 36-kou, ale to nám prišlo malé, aj keď touring je zaujímavý, ale tie ceny sú už naozaj veľmi vysoko pri týchto autách, keďže sú dopytované hlavne na drift. Potom nás napadla nejaká Honda Civic, kde sme naozaj pozerali, už to bolo také na zlomenie, ale nakoniec sme sa tiež nerozhodli pre toto auto, keďže si myslíme, že ešte je jedno auto, ktoré je podľa mňa strašným snom mladých ľudí, ktorí majú čerstvé vodičské oprávnenie, ktorí proste chcú zaujať či už svoju partiu alebo širokú verejnosť. A je to podľa mňa veľmi známe auto, takže verím tomu, že to bude dobrá cesta, ktorou sme sa vydali, že sa nám to nebude káziť a že to bude fungovať. Samozrejme si vie, že na to máme množstvo doplnkov na našej stránke, čo si samozrejme budeme potom ukazovať, budeme si to inštalovať, takže budete tam mať aj nejaké know-how a podobné veci. Nebudem už o tom veľa rozprávať, môžete sa o tom presvedčiť sami. Oliver, nie je toto, tam. 1, 2, 3, 4. Myslím, že toto auto je trochu vhodnejšie ako tá M5, ktorú ste videli, aj keď môžeme o tom polemizovať. Ja osobne by som si určite vybral M5. Každopádne toto je naše auto, ktoré sme nakoniec zvolili na Gumbalkan. Je to Golf, očividne 4, samozrejme 1.9 TDI, len best of the best, čo môže byť. Je to brutálnych 66 kW, ktoré budeme využívať, verím, že všetky, na celý Gumbalkan. A takto to nejako vyzerá. Krásna modrá metaliza, aj keď ten lak na kapote je, nazval by som ho, veľmi aktívny pod týmto slnkom, pretože čokoľvek na ňo položíte, tak sa to vlastne premietne po tom vlaku. Proste pamätá si to auto si všetko pamätá, niečo už zažilo. Samozrejme, že je po starom pánovi z Nemecka, má najazdených len niečo jemne cez 300 000 km, takže je v zábehu. A jazdilo asi v meste, keďže vyzerá tak všelijak, je celé obité, ale tým pádom je vhodné podľa mňa na to použitie, na ktorého budeme používať. Blatníky boli lakované, predná kapota bola lakovaná, už to čo to prežilo. Chybavá auta je Oceanic, alebo niečo také. Oceán, presne tak. Vôbec neviem, čo to znamená. Verím tomu, že to má niečo spoločné asi s tou farbou. Ak viete, tak by ste to mohli hodiť do komentu. Masážne guličky, ktoré potešia nielen ženu, ale aj pánske obecenstvo. A tak, má to klímu, kazetové rádio. Ja si myslím, že je to v ťažkej fúke. Tak už podľa sedačky to je jasné. Vidno, že auto je ešte len v zábehu skrz ten volant, ale podľa mňa tak to už bolo od nova. Už bol menený určite volant, to je jasné, že to je nové. Auto už je vhodne obuté na plecháčoch, keďže si myslím, že elektróny nebudú vhodné na ten terén, ktorý sa nachádza na Gumbalkane. Podvozok je takisto už pripravený, aj keď sa mu trošku určite povenujeme, lebo takto to auto nemôže vyzerať a chceme tam aj my implementovať naše diely. Auto zrejme bolo potiahnuté do PPF folie, keďže tu sa nám to trošku sťahuje, alebo možno to je lak, kto vie. Má to jednu obrovskú výhodu, ako ste si samozrejme všimli, jedná sa o variant, teda kombi, alebo touring, alebo už nazvite to ako chcete. Každopádne jedná sa to o tú kombi verziu, kde sa človek môže vyspať, keďže chlapci, ktorí vlastne pôjdu s Golfom na Gumbalkan, tak budú spať buď v stane, alebo priamo v aute.
Má to dostatočný kufor, sedačky sa dajú samozrejme sklopiť, takže verím, že budú mať dostatočné pohodlie. V kufri sa už nachádza Rottinger krabica z toho dôvodu, že Rottinger nám už zasponzoroval vlastne komplet brzdy dopredu a dozadu na celého Golfa, takže o brzdenie nebude núdza, bude to fungovať veľmi dobre. Tu už sa nachádza nejaká hrdza. To je dobrá predzvesť, ale neviem odkiaľ patrí. Jasné. Tu nám to už trochu chytá. Myslím, že je na čase, aby som to otestoval. Verím tomu, že je tu dosť miesta. Podľa mňa sa tu chlapci vyspia a dajú sa to robiť aj iné prasačinky. Ale základ sa nachádza pod kapotou. Všetkých tých 88 koní, alebo koľko by to malo mať, sa skrýva práve tu. A tu je ten krásny motor, ktorý poháňa toto žihadlo. Jedná sa o 1.9 TDI. Čo je, myslím, že legendárny motor. Zatiaľ tam nie je čip, čo je podľa mňa veľká chyba, keďže naozaj, keď si človek pozrie inzeráty, tak sa nenájde ani jeden Volkswagen bez čipu. Takže toto nás čaká nás mnoho iných úprav, ktoré budeme venovať tomuto autu. Od zaslepenia EGR-ka, cez downpipe, nejaké filtre, proste mnoho iného, veď všetko si to potom prejdeme. Možno vás inšpirujeme k tomu, aby ste aj vy si dopriali nejaké úpravy na svojom Golfe, alebo ak máte niečo podobné. Momentálne je to úplne sériový motor, naozaj tu nebolo nič robené okrem výmeny oleja, filtra a nejakých snímačov, ktoré nám robili problém. Takže uvidíme, ako to bude fungovať, ale podľa mňa nejaký bezporuchový motor, ktorý prežije tie podmienky, ktorými tam bude vystavený. Myslím, že už bolo dosť rečnenia a mohli by sme sa ísť povoziť. Čo myslíš, Oliver? Ideme tam. Poďme na to. Poďme sa previesť, aby sme teda opustili tých brutálnych 66 km. Teda 66 bolo predtým, ako som zapol klímu. Takže teraz máme trošku menej, sme oslabení. Ale klíma funguje. Klíma musí fungovať, lebo vonku je naozaj asi 30 stupňov. Čo nám tiež trošku uberá z výkonu samozrejme, ale to sú podstatné veci. Servo nám funguje, všetky nejaké také tie základné veci naozaj fungujú v tomto aute, takže nemôžeme sa na to sťažovať. Má to na jazdenie 325 822 km, takže naozaj nemôžeme od toho čakať nejaké zázraky. Neviem, tie guličky pod mojím zadkom vydávajú také rôzne divné vplyvy. Geometria je tiež nastavená veľmi zaujímavo. A to nám vôbec nevadí. Môžeme vyskúšať aj ručnú brzdu. Tak nám ide iba na jedno koleso, ale to je fajn, nevadí. Ide, to je podstatné, že ide. A ešte by som chcel vyskúšať hlavne jednu zásadnú vec, keďže sa ide na Gumbalkan, čo sú vlastne preteky, a to je zrýchlenie z 0 na 100. Asi sa radšej cúvnem, lebo neviem, či vám bude stačiť toto letisko. Bohužiaľ to nevieme zmerať, nemáme tu nejaké meracie zariadenie, ale budeme aspoň vedieť, či to zvládne to auto. Keďže spomedzi tínedžerov je to určite najlepšie závodné auto, aké existuje. Tu máme nejakú pomyselnú štartovaciu čiaru. Oliver, štartuješ to? 3, 2, 1, ideme. 30, 40, 50, 60, 70, končí nám letisko. No shit. 80, 90, končí nám letisko. 100. Hovoril som, že to letisko nám nebude stačiť, ale stihli sme to. Ja som to bohužiaľ nemeral, ale odpoveď zrýchlenie z 0 na 100 je áno. Zvládlo to, takže verím tomu, že to auto je naozaj vhodným adeptom na to použitie, na ktorého budeme využívať, takže máme sa na čo tešiť. Podľa mňa je to super auto.